Čaute ľudia, tu je Marcelios a dneska vlastne ideme natáčať bláznivé penalty 3. Dobre ste počuli, bláznivé penalty 3. Dvojka už bola, ale to bola bez mača. No a trojka je s mačom a štvorka neviem či vyjde. Uvidíme. Podľa toho, koľko budú lajkov na tomto videjku, podľa toho rozhodnem, že či budú bláznivé penalty 4 a tak ďalej, no. Ako vás bude baviť, tak ja to budem natáčať. No a dneska je tu so mnou aj Maťo. Čaute. Aj Nata. Čaute. No a Nata na každom videi všade musí byť. Yes. pozrite si Miroslavov kanál, vlastne máš tam vôbec Veď aké to ani video? nemá kanál. Mám kanál. Veď ty si ho zrušil, si povedal. No, takto. Tukab, no. Choď ďalej. Nezrušil som si ho. Choď ďalej. Nezrušil som si ten kanál, len som nechťať vymazať stať video, lebo už ma nebaví natáčať videjka na YouTube. Tak na čo teraz natáčaš? Teraz všetci budú písať hejterské veci, že ten Miro Baran je veľký... Viete čo? Takže, lopta, tvoja mamka. Dobre, to je jedno. Daj loptu, pretože ideš do brany, ja idem prvý kopať. A ty ideš kamerovať. Ja mimochodom idem druhý kopať. Marcelko, ideš do brany. Marcelios, ty Marcelko. A prečo mám vybežal? Lebo nemáš kanál. Pozerajte na veľkého futbalistu. Teraz vieš, akú kameruješ, lebo tam vidíš, nie? Natoč kameru na ňu a furt tam dávaj a keď ja kopnem, bude vidno, že kde kopnem. Takže furt toč na Fredušu tam, na bránu. No! Druhý idem ja, Maťo. Idem Maťo. Idem ja. Stále to tak je, že druhým ide Maťo, takže chod do brány. Gól. Teraz ide Maťo do brány. Aby ste vedeli, čo je gól, tak toto a to sú tyčky a toto je gól, hej? No, takto. Hej. A ešte si natočíme bláznivé penalty 4, možno ešte aj dneska, ale to bude hore na ihrisku. Možno. Dobre. No, to neviem. Tuto je šibnutá Nata. Aha, šibnutý Marcelius. Choď pre ňu teraz. Nevie chytať. Bubli, bubli. Čo presne o tomto už som navela? Ty blaženo jedna nesepne. Hacknite si ho. Hejteri, tu máte jedného pre oné. Hej, teraz tu máte Marceliosa, ani sa neučesal na videjku. Vidíte, čo to je? Choď už Učesal by som sa len, že je moc teplo, takže na čo mi to je? A choď pre loptu. Na zrženie. No. Neviem, či ešte stihneme. Asi hej, hneď potom tomu ľudia natočíme bláznivé penalty 4, ale to nebude tuto. V takomto monom pôjdeme na umelý trávnik, na normálne bránky, všetko a tam budete vidieť naozajstné bláznivé penalty 4 a 4 bude externe venované pre vás. Tak, dostala, čo si zaslúži a tu je. Idem na vece. Toto není normálne. Kde je ten s tou loptou? Ježiši. Tu je lopta, ideme za ňou. Vidíte ju? A tu je lopta. A mám kapa.
One tenisky, hej. Viem, že sú pekné, že... No, pozerajte na ňo a idem kopnúť. Gól! Utekaj pre ňu a potom budeme pokračovať. Rýchlo. To nestačí, on poslal za mysličkou. Taká ona. Dobre, choď pre loptu. Stav to! Tou hryťou! Okamžite loptu prídeš, to vidíte, toto není normálne. Loptu vykopni. Oni dávajte, nemáme čas! Friduša. Ja sa vyrvám. Takže sme naspäť, kameruj. Poďte, plavíme rinc. Čaj, Daj loptu. Všetci hejteri hejtujete na tú, prosím vás. Áno, Friderika Brandová. Pozdrav sa! Friduška. Mimko, Mimčiak, Mirečko zarádi. Hlavatý pes. Tým som nemyslel teba, ale hlavatá mačka. Hlava, ty čučo. Kameruješ na bránu? Hej. Hej, ty